Čaute, som a teraz pri druhej časti z Ritrap Dungeons 2. Minulom videu si daj 5 lajkov, chceli ste túto hru, tak máte tu. Tak jednak toto a... Idem hrať, takže poď. Počkaj, čo? Ono sa to prepadne. Aj. Ja som skoro vyskočil. Nevadí. O! Poď. Poď. Minulé som skočil pri tých ponorkách, v tej ponorke, tak dúfam, že to prekonám. Čo z mojej šťastným to určite nedám, lebo hej. Poď. Dobre, počkaj. Nie, prosím. O, dobre. Dobre, konečne, dobre. Oj. Nie. Mohlo ma to rovno zabiť? Nie, no tá lopta ako keby išla schválne za mnou, alebo keď náhodou... Viete, ako keď pála, tak ide smerom ku mne. To sa neviem, kde stane. Dobre, som mŕtvy. A nie som. Dobre, som. Poď! Nie, nesmiem sa tu zaseknúť. Ja sa tu nesmiem zaseknúť. Ani zadusiť sa po vode. Kokos! Ja neverím. Ja mám asi 5 HP a dal som to tuto. Dobre, už 4. Keby si tie bomby nehádzalo. Keby tie retardované bomby nehádzalo. Nie! Počúvaj ma! What? Počka, to si musím ujasniť. Ja som si to chcel ujasniť a nič. Súdia musia byť teraz radi, že tu kričím jak retard. Poď. Zatiaľ som neskápal. To nesmiem pokaziť. Nic ste nepočuli. Staj to není stratené. Staj má 9 HP. Poď. Hurá, 7 HP či koľko. Dobre, skoro ma to dalo z doma. Nie, choď preč. Co do rohu budem. To nič. Nie! Mňa by strašne zaujímalo, kto to vytvoril normálne. Normálne, mu tá napíše normálne, najhoršia hra na svete normálne. Ježiš, no, dobre, vyšlo prežilo tam. Som rád. Nie, stena! Retardovaná stena normálne ma zhodí. Ešte jen to... Pihliač. Nie, však ma zabi... Však sa tam zadusím. Posledný pokus tomu dávam. Dobre, posledný pokus ani tomu skapem.
Dobre, ja ti verím, ja ti verím. Poď, poď! Poď! Dobre, poď, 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 poď! Nie, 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 tu no nie, dobre! Ho, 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 ho. 9 HP, či koľko mám? Jop, áno, áno, nie, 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 dobre, dobre, je preč tá lovta, je preč tá svinia. 9 HP a tuto si koky, normálne, no tuto, no tu skápem minimálne raz. Nie, dobre, toto je môj osobný rekord, 9 HP a som tu, že? Normálne. Je do kúni sa do toho rekordu normálne, jak sa to volá. Nie. Dobre, 7 HPčok. 6. Si stratíme. Ešte stále verím. Ešte stále verím. Nie! Počúvaj ma! 5 HP, 5 HP. Nie, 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 nie! Dobre, susedia musia byť radi teraz. Už je tak blízko a tá bomba proste musí vybuchnúť. Proste tam musí dopadnúť. Pozrite sa! Ne. Čo je toto? New World. Novú kasa. Dobre, dobre, tak počkaj, jak na to? Haló, počkať. To je nejaká cesta. O! Oh! Počkaj, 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 počkajte, počkajte! Dobre, toto není. Toto. Chlapci, akože... Wow, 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 nie, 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 nie. Dobre, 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 je to najlepšia na svete normálne. Končím, končím. Dobre, túto hru nikdy nebude hrať. Ak sa vám toto video páčilo, dajte tam like a keď ste to noví, dajte odber a nečakajte už takéto videa, hej. Takže čaute.